Je sakroiliakálne sklbenie, tzv. SIčko, naozaj problém? Volám sa Roland Dabara a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetany a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnaterapia.sk. SIčko, alebo stuhnuté SIčko, alebo problém so sakroiliakálnym klbom, to je ďalší taký novodobý fenomén. Pod chvíľkou aj mne vyskakujú videá o tom, ako sa rieši SIčko, ako máte stúhnuté SIčko alebo tuhé SIčka a ako treba toto okamžite riešiť a sanovať. Tak poďme si zase vysvetliť, že za čo to SIčko môže a za čo nemôže. No vo väčšine prípadov vlastne nemôže za nič. Pretože SI sklbenie je veľmi málo pohyblivý klb, čiže nejaké tuhé SIčka alebo stúhnuté SIčka sú v zásade normálne. Ten klb sa hýbe minimálne a skôr sa hýbe naozaj v podstate kvôli miernemu ohybu panvy, ku ktorému dochádza pri rôznych činnostiach, či už je to chôdza, beh alebo akákoľvek iná pohybová aktivita. Ale sám o sebe je ten klb chránený veľmi silnými väzmi, ktoré neumožňujú príliš veľký rozsah pohybu. A k čomu sa vlastne potom referuje, čiže čo je za tými bolestiami v oblasti SIčok alebo sakroiliakálneho sklbenia, tak zase vo väčšine prípadov moja prax to naozaj potvrdzuje a ja si nepamätám človeka, ktorý by mal nejaký problém s SI sklbením. Ak teda vychádzame z toho, že ten človek mi doniesol, magnetickú rezonanciu, rentgen, tak vo väčšine prípadov, väčšine prípadov sa na týchto diagnostikách nenájde nič, čo by poukazovalo na nejaký formálny problém s SI sklbením. Čiže nenájdete tam nejakú zásadnú kalcifikáciu, nenájdete tam nejaké úžinové problémy, tie korene, tie sakrálne, ktoré vystupujú z toho priestoru, nie sú utláčané. Čiže v čom ten problém vlastne je? No, asi nebude priamo v SIčku a nejakým zameraním aktivity na SIčko budete tento stav možno len zhoršovať. Čiže keď nie je ten problém v SI sklbení, tak potom kde je? No, to treba zase pochopiť trošku nervovú anatómiu a muskulárnu anatómiu. Čiže tá oblasť toho SI sklbenia, samozrejme, ona je riadená viacerými svalovými skupinami. To nie je len, ak sa povie, že sú to sedácie svaly. A vlastne k tomu pohybe toho SI sklbenia má, čo povedať, strašne veľa svalových skupín, poťažmo vlastne celé telo. Ale čo sa týka nervovej topológie, to už je to trošku lepšie na pochopenie. Čiže vlastne oblasť toho sakroiliakálneho spojenia, ona je vedená prevažne z lumbálneho plexu, čiže zo spodnej časti driekovej chrbtice. Takže ak sa objaví nejaká symptomatika zhruba v oblasti SI sklbenia, tak to býva práve kvôli tomu, že tesne v tej oblasti prechádza vlastne ischiatický nerv. No a ischiatický nerv je kombinovaný veľmi silný nerv, ktorý jednak vychádza vlastne z lumbálneho plexu a prispievajú k nemu potom sakrálne korene, ktoré vlastne vychádzajú aj z toho SI sklbenia. A najčastejšie, čo sa ale stáva, je, že nie je problém s SI sklbením alebo s nejakým impigmentom príslušného nervu v SI sklbení, ale ten problém je v spodnej časti driekovej chrbtice. Čiže napríklad máte vyklenutú platničku L5S1, je vyklenutá dorzálne, vlastne tie sakrálne korene sú uložené viacej mediálne, čiže vlastne v stredovej rovine. Oni vychádzajú, miecha vám končí niekde na úrovni L1 zhruba. Odtiaľ vlastne vychádza sústava nervov, ktoré vychádzajú zo spinálnych priestorov v lumbálnom plexe. Je to tzv. Cauda equina, konská hriva, sústava nervov. A sakrálne korene idú mediálne, idú v stredovej rovine. Takže ak je nejaká mediálna protrúzia niekde v L5S1, L4, L5 alebo L3, L4 alebo dokonca L2, L3, tak vám vlastne môže utlačať sakrálne korene a potom sa môže objaviť symptomatika v oblasti SI sklbenia, lebo to sú korene, ktoré prispievajú k nervovému zásobeniu a vlastne tvoria ischiatický nerv. Ale zase, tá anatómia nervová tej oblasti je zložitá. Čiže sú tam ďalšie nervy, ktoré vychádzajú priamo zo spinálnych priestorov, čiže korene L4, L5, L5S1, ktoré priamo tvoria ischiatický nerv a ešte zásobujú podstatnú časť vlastne svalov sedacej oblasti. Takže ak sa objaví nejaká bolesť v oblasti SIčok, tak ja sa v prvom rade pozerám na driekovú chrbticu ako na celok a pozerám sa na to, či tam nenájdem niekde nejaký impigment, nejaký útlak nejakého spinálneho nervu, a hlavne teda sakrálnych nervov,
a potom koreňov, ktoré vychádzajú z lumbálneho plexu. A vo väčšine prípadov to tam nájdeme. Čiže potom už sa vieme tak trošku lepšie orientovať a už začneme lepšie chápať, že prečo sa v tej sedacej oblasti, v oblasti toho jezíčka, objavuje jednak nejaká bolesť, alebo je tá oblasť pocitovo viacej stuhnutá, lebo máte stiahnuté, povedzme, hlboké rotátory, malý sedací sval, piriformis, obturátor, gemellus a podobne. Ale to sú skôr ako dôsledky, to nie je príčina vašich bolestí. Takže ak je nejaký problém s SI sklbením, prosím vás, tá početnosť v praxi je naozaj zase mizivá. Málo kedy je za problémom v oblasti SI sklbení priamo to SI sklbenie. Takže nejaké razantné cvičenie tohto, bez toho, aby som pochopil tú patológiu toho problému, tú etiológiu, ako to vlastne vzniklo, potom väčšinou vedie skôr k bolestiam. Ja tu mám zase pod chvíľkou ľudí, ktorí proste niekto presvedčil, že majú problém s SIčkom a nutia ich cvičiť prvky, ktoré sú vlastne záťažové pre driekovú chrbticu, lebo ich nutia ohýbať driekovú lordozu, oni tam majú už poškodené platničky vytlačené dozadu a ešte viacej si utlačajú príslušné spinálne nervy. Takže ja netvrdím zase, že neexistuje problém s SI sklbením, určite áno, ale naozaj treba veľmi, veľmi zvážiť, že či je to SI sklbenie. A málo kedy je to SI sklbenie.